Miesto, na ktorom teraz stojím, je veľmi zaujímavé. Stretávajú sa tu vnútorný val s vonkajším a ich detailné riešenie je hodné zaznamenania. V tomto mieste, kde práve mierim kamerou, sa končí priekopa vnútorného opevnenia. Tu vidíme, že je tu akási vyvýšenina, alebo ako to nazvať, ktorá vedie smerom hore na val. V tomto mieste je ten val v podstate oproti tejto plošinke iba možno maximálne 2-metrový. A keď pokračujeme ďalej, v priebehu niekoľkých metrov val rastie zhruba na také 4 metre. V tomto bode má zhruba 4 metre. A tu, kde teraz ukazujem, sa stretáva opäť začínajúca priekopa vnútorného valu s priekopou vonkajšieho valu. Toto je miesto, kde zároveň ten vonkajší val je takmer najvyšší. Tu ho dobre vidíme. Práve teraz stojím na tom vonkajšom vale v bode, kde sa dotýka vnútorného. V tomto bode má výšku vonkajší val možno 2,5 metra barziaku. Pokračuje tam dolu. Pričom čím ďalej ide smerom k strmine, ktorá je vzadu, tak tým viac sa zmenšuje. Zvláštne. A tu vidíme opäť stretávajúce sa priekopy oboch valov v tomto bode. A dáme ešte pohľad hore nad val vnútorného priestoru, čiže pohľad smerom na Akropolu Hradiska.